Náš redaktor Peter Minárik zistil, že ak by ste sa teraz chceli ubytovať v niektorom hoteli vo Washingtone, nemáte šancu. Pár dní pred inauguráciou Baracka Obamu sú Američania napätí. Všetci chcú veľkolepú udalosť vidieť na vlastné oči. Nože a veľkému záujmu zodpovedajú aj mimoriadne bezpečnostné opatrenia. Washington DC iba niekoľko dní pred slávnostnou inauguráciou novozvoleného kandidáta na post prezidenta Baracka Obamu je nemožné sa v tomto meste ubytovať. Teraz sú všetky hotely už vypredané, nepamätám si, kedy to bolo naposledy. Chodia sem ľudia, ktorí mi ponúkajú za inauguračnú noc aj $14,000, musím ich však odmietnúť. V meste zatiaľ nevidíš robotníkov, ktorí pripravujú prípravky, nič zvláštne. Barack Obama však bude počas inaugurácie najstráženejším prezidentom v histórii. Do mesta na Pennsylvania Avenue sa tak dostanú iba ľudia so špeciálnym povolením. Počas inaugurácie nesmiete mať pri sebe batoh či tašku a v miestach, kde bude prechádzať vládna kolóna, budú dočasne zastavené aj súpravy metra. Áno, volila som ho a veľmi sa teším, hlavne na zmeny, ktoré prinesie. Bude to mať ale veľmi ťažké. Je to veľmi ťažká otázka, ale myslím si, do svojho týmu si vybral veľmi dobrých a schopných ľudí, takže to určite prinesie zmenu. Už o pár dní bude v Bielom dome nový šéf, toho určite nečaká ľahká práca. Ľudia však veria, že tak ako Ronald Reagan, aj on pomôže Amerike v tých najťažších časoch. Peter Minárik, Miro Lukáč, Televízia JOJ, Washington. 0907 670 670. To je číslo pre vaše tipy. Volajte Jojku 0907 670 670. Volajte vaše noviny.